Ako tikovať nebude. Ja zostanem o čo chceš, že dneska už bude tikovať. Po stavu sa ja zostať. To fakt? Ja som do tohoto stavu ešte nedostal. To sa nedostaneš? Čo? To sa nedostaneš? Ja osobne som to z tohoto ešte nedostal. Tak toto pochybujem, že vyspí. Tam je napísané jednota. Pán Halinu na to kúkajú, čo čakám. Jednota. Ty kokos. Čo ti je? Čo ten povíš, že jednota? Fuj, ty kokos. Ty kokos. Že najväčšie na mňa pozeráte, ale však pohľadne. Čo? Lebo... Jurko, si sa neujebávaj, Ale ty dobre? také výsledky dopýtávať, Na tých piškotoch, čo stojíš, tam je napísané jednota, tak nepičuj. Ale v jednote je sila, čo? V jednote je sila, jednotne. Ja idem, alebo spadne. Stivka je celá na to. Ty kes. Neznamená. Fuj, ty kokos.